Mazda 6 je ako taká na trhu už 20 rokov a toto veľkolepé výročie sa rozhodla automobilka osláviť špeciálnou edíciou Mazdy 6 20th Anniversary. Oveľa zaujímavejšia informácia je ale tá, že posledných 10 rokov, čo je Mazda 6 na trhu, tak sa predáva jej tretia generácia. Takže je to jedno z najdlhšie predávajúcich sa aut, aké si dnes môžete kúpiť. Proste životný cyklus modelov je dnes oveľa kratší a toto je jedna z výnimiek. Preto sa mnohí pýtajú, že či po tých 10 rokoch je tá Mazda 6 ešte stále dobrou voľbou ako nové auto, predsa len tá technika už má nejaký ten svoj rôčik. No počas tých 10 rokov sa tí japonskí inžinieri s Mazdou 6 hrali, ladili ju, upravovali a ten taký pomyselný diamant brúsili k dokonalosti. Čiže táto verzia Mazdy 6 by podľa tejto logiky mala byť že úplne dokonalou a spĺňať tie najnáročnejšie požiadavky zákazníkov. No a ja vám hneď takto na úvod poviem, že toto auto má veci, ktoré by ste už žiadneho iného konkurenta nenašli. Práve preto z môjho pohľadu dáva zmysel, no a v nasledujúcich minútach vám podrobne prezradím, prečo si to myslím. Nenechajte sa pri kúpe jazdenky oklamať podvodníkmi, ktorí ponúkajú búrané, zatopené a kradnuté autá, prípadne vozidlá v exekúcii a so skrytými vadami vyžadujúcimi opravy za tisícky eur. Stiahnite si prehľadný e-book so 71 jedinečnými tipmi, ktoré som sám zbieral a testoval viac ako 3 roky. Jednotlivé body vás prevedú celým procesom kúpy jazdeného auta a sú podložené obrázkami z praxe. Viac informácií o tomto e-booku nájdete na webe dominiccars.sk, link je uvedený v popise tohto videa. Neviem, ako to tí japonskí dizajneri robia, no napriek tomu, že tretia generácia Mazdy 6 je na trhu už viac ako 10 rokov, tak stále vyzerá veľmi moderne, štýlovo a pekne. Samozrejme, počas toho pôsobenia na trhu to auto prešlo viacerými faceliftami, no tento aktuálny facelift je podľa mňa tak nadčasový a pekný, že v tejto podobe môže tá šestka kľudne ostať ešte niekoľko rokov a stále si ju ľudia budú kupovať a nebudú ju považovať za zastaralú. V prednej časti dominuje táto veľmi pekná chrómová mriežka chladiča a máme tu zaujímavé adaptívne LED svetlomety. Ako som sa dočítal na zahraničných weboch Mazdy, tak tá adaptívna funkcia spočíva v tom, že tie LEDkové svetlá majú 4 také pixely v rámci diaľkových svetiel, ktoré sa vypínajú a zapínajú podľa toho, ako senzory registrujú iné autá v okolí. Čiže v podstate je to Matrix funkcia, ale taká dosť zastaralá Matrix funkcia, keďže sú tam iba 4 tie pixely, ktoré sa vypínajú a zapínajú. V noci aj vidno, že sa vypínajú a zapínajú také veľmi veľké časti toho svetla, takže tie svetlomety nevedia vyrezávať okolité auta tak precízne ako iné moderné konkurenčné LED svetla. V každom prípade funguje tá funkcia celkom fajn a čo je dôležité, tak tie svetlá majú veľmi dobrý dosvit, či už v stretávacom alebo diaľkovom režime. Takže keď tí Japonci trošku popracujú ešte na tej Matrix funkcii, aby to malo viacej pixelov, tak si myslím, že budú mať veľmi, veľmi konkurencieschopné svetlomety. Kolesá sú tu tiež veľmi pekné, 19-palcové takéto zliatinové disky, plaketka 20th Anniversary, aby sa nezabudli, že sedíte vo výnimočnom aute. No a táto taká vínovo-červená metalíza sa podľa mňa Mazde 6 že extrémne hodí. Kebyže si toto auto konfigurujem ja, tak pravdepodobne si práve túto červenú zvolím. A veľmi pekne k nej ladia aj tie chrómové detaily okolo okien. Čo sa týka typu karosérie, tak ja som viac priaznivcov kombíkov ako týchto sedanov, ale treba povedať, že aj tento sedan vyzerá veľmi pekne. A vzadu hneď na prvý pohľad upútajú dve veľké koncovky výfukov, samozrejme pravé, a tie tak počiarkujú športový charakter Mazdy 6. Veko batožinového priestoru sa otvára veľmi ľahko, no a takto sa vám naskytá pohľad na 480 litrov objemu. Tuto po bokoch sú ešte takéto plitké úložné priestory na jednej strane aj na druhej. Tu je dokonca nejaký takýto kotevný prúžok. No a keď dvihnete podlahu, tak tu je ešte takýto priestor, kde sú také priehradky s povinnou výbavou. No a pod týmto už nenájdeme nič. Takže za mňa nie veľmi hlboký, ale fakt, že veľmi dlhý priestor, takže sem toho pomestíte veľa.
Čo je zaujímavé, tak zadné sedačky sa dajú sklápať iba takto z batožinového priestoru. Keď prejdete sem, tak tu nie je žiadna nejaká páčka, ktorou by sa to dalo spraviť. No a keď tie sedačky sklopíte, tak máte možnosť vidieť, že tu vzniká rovina s dnom kufra. A potom tu už bez problémov preveziete aj lyže alebo nejaké iné dlhé predmety. Toto veko sa tiež extrémne lahunko zatvára a vôbec nemusíte ním nejako trieskať, aby sa poriadne zavrelo. Čiže to tiež prispieva k takej celkovej elegancii a lahodnosti tej Mazdy 6. No a pochválim aj objem palivovej nádrže, ktorý je na úrovni solidných 62 litrov. Po usadnutí do interiéru Mazdy 6 vám odhalí druhá krása, ktorou disponuje toto auto. A to je práve tento nádherný hnedý interiér, ktorý je kombináciou kože a takého veľmi zaujímavého materiálu, ktorý Mazda volá, že Ultra Suede Nu. Je to v podstate taký semiš alebo taká alkantara, ktorou je poťahnutý celý tento bočný panel dverí. Je to extrémne taký fascinujúci a lahodný materiál na dotyk, čiže keď tu vzadu sedíte, tak doslova máte chuť po ceste takto iba hladkať tento materiál. Takže úplná parádička. No a ako to v Mazdách býva zvykom, tak lakťová opierka vo dverách je úžasne mekučká. Akože takto hlbokú, takú mekú výplň lakťovej opierky som už dávno nezažil v žiadnom aute tejto triedy. Proste takéto riešenia majú Mercedesy za vyše 100 000 eur. Takže akože tá kvalita spracovania a tá lahodnosť materiálu je tu úplne že tip-top. Maximálny level, aj tu hore sú mekčené plasty. Taký zaujímavý dekor, ktorý pripomína drevo. Veľa chrómu, proste tie farby, tie lištičky, tie materiály, to je tu tak dokonale fajnovo vyladené, že fakt, že lepšie si to neviem predstaviť. Čo sa týka priestoru, tak s mojou výškou 186 cm, tu mám ešte takú drobnunku rezervu na hlavu, ale už to mám fakt tak na hrane, čiže niekto vyšší si tu už pravdepodobne bude hlavou naražať o strop, hlavne keď sa takto oprie a vystrie. Ale na kolená tu mám tak celkom OK miesta, že nezapieram sa tu nejako o to vodičovo sedadlo. Keby som sa aj zapieral, tak to sedadlo je zozadu také mekučké, takže to nebude tých zadných pasažierov nejako tlačiť do kolien. Je tu taká kapsa na odloženie drobností. Kapsa je aj v zadných dverách celkom taká veľká, takže tu dáte aj podľa mňa 2-litrovú fľašu, aj nejaké iné drobnosti. Inak tu dole je reproduktor audiosystému Bose. V strede máme dva výduchy ventilácie. Čo je tak trošku škoda, to je to, že tu nie je trojzónová klimatizácia. Vzhľadom na to, že sedíme v najvyššej výbave, tak by som v tejto triede očakával, že minimálne tá trojzónová klima by tu bola. Bohužiaľ nie je. A už som išiel skritizovať, že tu nie sú ani nejaké nabíjacie porty na telefóny a nie sú tu ani vyhrievané zadné sedadlá. No potom som objavil malý trik. Keď vyklopíte lakťovú opierku, tak tu sú umiestnené tlačidlá na trojstupňové vyhrievanie ľavého a pravého zadného sedadla. A tu, v takejto priehradke, sa ukrývajú dva USB porty na nabíjanie telefónov. To je na prvý pohľad super riešenie, inak sú tu aj držiaky na napoje. No keď sa nad tým trošku zamyslíte viac, tak zistíte, že v podstate, keď tu bude sedieť tretí pasažier, tak si neviem úplne predstaviť, že ako si budete to vyhrievanie sedadiel zapínať, respektíve ako si tu spod tohto sedadla budete ťahať nejaké káble, aby ste si nabíjali telefóny. Čiže v konečnom dôsledku je to dosť nepraktické a napovedá to, že tá Mazda 6 bude iba pre dvoch zadných pasažierov, napriek tomu, že sú tu tri takéto sedadlá a aj tri pásy. No, v podstate tí japonskí inžinieri vedeli, prečo to tak robia, lebo toto stredné sedadlo je v zásade úplne že nevyužiteľné. Tuto sa absolútne nezmestím hlavou, toto narážam o strop, aj keď som takýto skrčený, zhrbený. Plus nie je ani zrovna to sedadlo pohodlné a je dosť úzke, takže nepočítajte s tým, že tu vzadu budete veľmi voziť troch ľudí, pre dvoch je to úplne dokonale komfortné cestovanie. A inak stred týchto sedadiel zadných je vypracovaný tiež z takého zaujímavého materiálu. Je to taká látka, ktorá pripomína trošku semíš, takže sa na nej nejako extra nepotíte v lete. No a tieto okraje sú vypracované v kvalitnej koži. Takto vyzerá kľúčik od Mazdy 6, tie ovládacie tlačidlá na odomykanie, zamykanie sú takto z boku. Pričom je tu aj bezkľúčové odomykanie, takýmto čiernym tlačidlom na kľúčke si viete to auto zamknúť alebo odomknúť. Respektíve môžete si nastaviť aj takú funkciu, že keď sa s tým kľúčom vzdialíte ďalej od auta, tak sa vám automaticky zamkne, keď sa približíte k autu, tak sa vám odomkne, čo je tiež super. No a po otvorení dverí sa vám opäť naskytne pohľad na tento nádherný interiér. To vodičovo sedadlo má dve úrovne pamäti. A takéto základné nastavovanie plne elektronické. Páči sa mi, že sa to vykonáva takýmito chrómovými ovládačmi.
S tým, že je tu nastaviteľná aj bedrová opierka, ale iba takéto vyfuknutie, odfuknutie nie je nastaviteľná výškovo. No a takto po usadnutí do interiéru vám prezradím tú jednu vec, ktorú má Mazda 6, žiaden iný konkurent ju nemá, a ktorá robí Mazdu 6 podľa mňa tak výnimočnou a ktorá je dôvodom, prečo by som si Mazdu 6 kúpil aj v dnešnej dobe. No a tou jednou vecou je emócia, ktorú to auto vo vás vzbudzuje. Totižto aj iné konkurenčné autá vo vás dokážu vzbudiť emóciu, no sú dva spôsoby, ako tú emóciu vzbudiť. V podstate všetci konkurenti, všetci moderní výrobcovia sa snažia tú emóciu v človeku vzbudiť takými kadejakými modernými technológiami, riešeniami, proste displejmi, ambientnými podsvieteniami, ultramodernými, high-tech, kadejakými prvkami, čo sú veci, ktoré dokážu vo vás tú emóciu vzbudiť. Vyzerá to veľakrát veľmi pekne a ja z toho bývam často nadšený. No v konečnom dôsledku to vo vás nevzbudí až tak silnú emóciu, lebo je to také násilné vzbudzovanie tej emócie, také násilná snaha na pôsobenie na city, čo nie je až tak úplne prirodzené. Kdežto tá Mazda 6 vo vás tú emóciu vzbudzuje úplne prirodzene. Ona sa na nič nehrá, ona sa nestaží nejako násilne pútať tú vašu pozornosť a o niečo vás presviečať. Ona je proste taká, aká je, a vy si do nej sadnete a máte proste obrovský úsmev na tvári. Máte pocit, že ste proste prišli domov, že ste v aute, ktoré úplne zosobňuje vás a ktoré nejakým spôsobom vytvára také prepojenie spolu s vami. No a takú tú emóciu z interiéru Mazdy 6 vzbudzuje podľa mňa hlavne to, že vplýva na vaše základné zmysly. Vy keď si sadnete dovnútra, tak pocítite tú takú vynikajúcu vôňu, ktorá je charakteristická pre nové Mazdy, ktorú si nepomýlite s ničím iným. Už aj tá vôňa sama o sebe po vás vzbudí taký ten príjemný pocit. No a potom sa začnete dotýkať tých materiálov, ktoré tu sú. Tohto unikátneho semišu, ktorým je potiahnutá celá táto prístrojová doska, aj celý panel vo dverách, týchto mekčených plastov, týchto nádherne mekučkých kožených častí. Proste vy čohokoľvek sa tu dotknete, tak doslova sa vám do toho ponoria prsty až tak o pol centimetra alebo centimetr. Všetko je tu lahodne takto mekčené. Alebo prejdete k týmto ovládačom, klasicky analogovým, ventilácie a proste počujete tieto kliky, ktoré sú ako z auta, ktoré stojí 100 000 eur. Proste dokonale vyladený chod týchto ovládačov. A presne toto sú tie veci, ktoré u vás vzbudia tú emóciu. A jednoducho takýto zážitok vy nezažijete v žiadnom inom konkurenčnom aute. Proste môžem povedať z vlastnej skúsenosti, je to jednoducho tak. A práve preto mám Mazdu 6 tak veľmi rád a verím, že keď do nej sadnete aj vy, tak to isté pocítite na vlastnej koži naplno. No poďme už k tým praktickým veciam a možno aj k nejakej tej kritike. Tú kritiku si v podstate zaslúži tento infotainment, ktorý naozaj vyzerá ako z roku 2012, aj tou svojou grafikou, aj rozložením, fungovaním a všetkým, ale opäť raz musím pochváliť to ovládanie infotainmentu. Akože ja mám strašne rád toto ovládanie Mazdy, aj keď je to už trošku zastaralé, tak je to jednoducho intuitívne, rýchle, ľahko sa tu preklikáte ku všetkému, čo potrebujete. Niekedy má ten displej trošku takú pomalšiu odozvu, ale nie je to v zásade nič hrozné, čo by ma nejako otravovalo. A to usporiadanie je celkom intuitívne tých jednotlivých podmenú. A čo je dôležité, tak vďaka tomuto ovládaniu sú tu nejaké také základné skratky. Je tu toto otočné kolečko, ktoré sa dá aj takto posúvať doprava, doľava, hore, dole. Čiže ľahko si tu tým prepínate všetky veci. A za jazdy, keď potrebujete niečo ovládať v tom displeji, tak to absolútne neodpútava vašu pozornosť od cesty tak, ako dotykové displeje. Je to fakt intuitívne, rýchle, keď sa s tým naučíte robiť, tak podľa mňa si to rýchlo obľúbite. Čo je zaujímavé, tak ten displej podporuje Apple CarPlay Android Auto s tým, že ten Apple CarPlay tu funguje bezdrôtovo, čo vzhľadom na to, že ten displej pôsobí tak zastaralejšie, by som nečakal a dávam za to Mazde veľký palec hore. Zastaralejšie pôsobí aj kamerový systém, ten sa dá nejak aktivovať takýmto tlačidlom naľavo od volantu. Akože to rozlíšenie je naozaj veľmi, veľmi slabé, ale je tu takýto pohľad z vrchu auta, takýto 360 stupňový, takže vidíte si celé to okolie. Dá sa podľa toho parkovať, no veľakrát tým, že to rozlíšenie je také slabé, tak niektoré detaily v tom zanikajú. Čo je ale zaujímavé, tak ten kamerový systém si týmto tlačidlom môžete aktivovať kedykoľvek, aj keď idete po diaľnici 130 km za hodinu. Takže máte ho vždy k dispozícii a v niektorých situáciách vám podľa mňa pomôže. Ďalšia vec, čo treba spomenúť, tak to je ventilácia sedadiel v týchto letných mesiacoch, keď býva vonku aj cez 30 stupňov, tak to veľmi oceňujem. Je tá ventilácia dosť výkonná. Akože ona celkom hučí, že keď to zapnete,
tak počujete sa, že tu začne hučať niečo v strede, v tejto prístrojovej doske, neviem prečo, lebo však tá ventilácia by mala byť v sedadle, nie je tu v prístrojovke, ale asi je tu nejaké také iné riešenie. Ale fakt tá intenzita je lepšia ako pri mnohých iných ventiláciách, ktoré som doteraz zažil. Takže dokáže vám to veľmi pekne vychladiť ten chrbát, zadok, nebudete sa tak potiť. Samozrejme je tu vyhrievanie sedadiel, vyhrievaný volant, dokonca je tu aj vyhrievané čelné sklo. S tým, že tu nie sú tie také drôtiky v čelnom skle, ale je tu tá priehľadná fólia. Takže absolútne vás to nejako nebude rušiť. Pekným detailom je aj čierna stropnica, máme tu aj strešné okno, takto sa dá zaťahovať manuálne, alebo dá sa vyklapať, otvárať, ako to býva zvykom. Čože spomeniem, tu sa dá bezdrotovo nabíjať telefón, tu sú dva držiaky na nápoje s takými motýlikmi, aby vám tie poháre nejako nevyleteli. A v tejto lakťovej opierke sa ukrývajú opäť dve USBčka, SD karta, tam sa strká vlastne SDčka, v ktorej je navigácia. A takáto 12V zásuvka, aj tá prehrádka je celkom hlboká. Tuto je ešte taká drobná priehradka naľavo od vodiča na nejaké mince alebo iné drobnosti, celkom veľké priehradky vo dverách. Taká menšia priehradka pred spolujazdcom a tu hore je ešte aj priestor na okuliare. Takže aj po stránke tej praktickosti je tá šestka dobre zvládnutá. Čo sa týka nejakej kvality spracovania, tak také jemnúke vrznutie tu počuť, keď sa zaprem nohami o stredový tunel a panel dverí, ale nie je to nič hrozné. Myslím si, že ani po veľa najazdených kilometroch toto nebude nejako extra rozvrzgané, lebo celý ten interiér pôsobí tak solidne, kvalitne. No a tieto budíky, ako už máte možnosť vidieť, tak sú klasicky analogové. Respektíve, oni sú takou zaujímavou kombináciou analogových budíkov tu na okrajoch a takého kruhu, v ktorom je displej. A v tom displeji si viete týmto tlačidlom info prepínať viacero rôznych vecí, buď palubné počítače, alebo si tu zobrazíte činnosť asistenčných systémov, alebo stav vozidla, to je všetko, čo si tu viete zobraziť. Čiže tá funkčnosť je taká trošku obmedzená, veľa vecí si tu nenakonfigurujete, ale v konečnom dôsledku musím povedať, že vidíte tu všetky dôležité veci, ktoré potrebujete. Nič viacej ja osobne nepotrebujem vidieť. Je ten displej krásne prehľadný. A možno som stará škola, ale ako ja vôbec by som nepotreboval tu mať nejaký virtuálny prístrojový štít. Mne takéto zobrazenie, aké tu je, že úplne vyhovuje, aniž by som na tom nezmenil. A inak je tu aj head-up display, ktorý zobrazuje rýchlosť, načítané rýchlostné obmedzenia, prípadne informáciu o nastavenom tempomate. Viete si ho cez tento display nakonfigurovať, čiže dať si tu nejakú jeho polohu, otočenie, jazd a tak, čiže aj za toto si tá Mazda 6 zaslúži pochvalu, ten displej funguje veľmi dobre. Čo Mazda 6 nemá, tak to je nejaké farebné ambientné podsvietenie. Ono je tu také veľmi decentné podsvietenie, že chodidlá a niektoré detaily sú podsvietené takým bielým svetlom, takisto aj chodidlá zadných pasažierov. Takže to podsvietenie v noci tu je, akurát neviete si meniť jeho farbu, ale tým, že tá šestka dokáže tak vynikajúco vplývať na emócie tým svojim interiérom a zladením, tak to biele svetlo sa v podstate úplne tak hodí k tomu celkovému charakteru interiéru, je takou čerešničkou na torte celej tejto emócie a vôbec nemám potrebu si tu meniť nejaké farby podsvietenia alebo iné drobnosti. Proste takto, ako to je, mi to že úplne vyhovuje. Inak super vec je, že Mazda 6 si pamätá, keď si raz vypnete tento systém na udržanie v jazdnom pruhu, tak to naľavo od volantu. Takže aj keď to auto opätovne potom naštartujete, tak ten systém je stále vypnutý, až kým ho opäť nezapnete. Takže nebude vás nejako pri jazde otravovať. Čo až tak super nie je, to je to, že takouto funkciou zapamätania už nedisponuje systém AutoHold. Takže keď si ho raz zapnete, aby vám to auto stálo samo na križovatkách so zaradeným dečkom, tak vám funguje, no keď už vypnete auto a na ďalší deň ráno povedzme znovu nastúpite, naštartujete, tak je znovu vypnutý a musíte si ho znovu manuálne takto zapnúť. To by si tiež podľa mňa mohlo pamätať. No poďme sa už pozrieť, ako bude Mazda 6 jazdiť. Pod kapotou je 2,5 litrový atmosférický štvorvalec motor, už ktorý má dosť dlhú históriu, ktorý už veľmi dobre poznáme. Takto na voľnobehu sa prejavuje veľmi kultivovane, veľmi ticho, absolútne nevnímate, že tam nejako funguje, že je naštartovaný. Má spárovanie so 6-stupňovou automatickou prevodovkou, klasickou hydromeničovou, s tým, že jeho maximálny výkon je 143 kW a maximálny krútiaci moment je 258 Nm. Inak ten motor má aj mild hybridnú funkciu, tuto v tomto displeji si viete pozrieť, že ako ten systém funguje, čiže kedy dobíja tú baterku, kedy využíva tú energiu z baterky,
plug-in. Čo sa mi ohromne páči, tak to je lahodnosť rozbehov s tou hydromeničovou prevodovkou. To je fakt, že dokonale vyladené, absolútne žiadne trhanie, šklbanie. Aj keď sa rozbiehate strmo do kopca alebo v takých ťažších podmienkach, tak tá prevodovka absolútne nezaváha. A jeden detail sa mi páči, že keď zastavíte, aktivuje sa ten systém auto hold, aj sa vypne motor, tak vďaka tomu mild hybridnému systému aj stop sa veľmi rýchlo prebudí k životu. Ale takto pridám plyn a hneď. A ten rozbeh je krásne plynulý, lahodný. Ono veľa aut spraví to, keď sa aktivuje ten autohold a chcete sa rozbehnúť, že takto cukne tým autom, ako sa odbrzdí tá brzda, ako zaberie tá spojka alebo proste prevodovka. No tu sa to absolútne nedeje a tie rozbehy sú krásne lahodné. Takže toto prispieva k takej veľmi príjemnej emócii z tej Mazdy 6. Poďme sa ale pozrieť, aký bude mať ten motor dynamický charakter, takže zastavujem. Zapínam takto motor. Môžeme si inak zapnúť aj športový režim, ktorý priostri reakciu na plynový pedál, trošku zmení naladenie prevodovky a dajme plný plyn. Zrýchlenie na stovku prebehne za 8,1 sekundy. Verím, že ste si naplno vychutnali ten krásny zvuk atmosférickej 2.5-ky. No a čo treba povedať, tak tá Mazda 6 má taký ten športový charakter v krvi. Proste to riadenie dáva krásne spätnú väzbu, je tak ideálne tuhé, má aj celkom rýchly prevod. Na tom riadení veľmi dobre spolupracuje aj podvozok. Proste na jednej strane ako cítiť, že nie je vyslovene, že tuhý tvrdý, že aj keď trafíte väčšie nerovnosti, tak dokáže si s nimi veľmi dobre poradiť, napriek tomu, že tu máme tie veľké 19-palcové disky kolies. No keď robíte takéto prudké zmeny smeru, tak to auto aj keď sa nakláňa, tak proste viete cez ten volant, aj cez to sedadlo veľmi dobre precítiť, že kde je ten jeho limit a pokiaľ ho môžete v tej zákrute ešte tlačiť, kým nestratí stabilitu. Takže aj po tej jazdnej stránke si tá Mazda 6 zachováva to svoje tradičné heslo Yin Bai Tai, teda spojenie jazdca a koňa, a ako vodič viete to auto krásne precítiť. Je tu aj možnosť manuálneho radenia, či už na voliči automatu alebo padlami pod volantom. Je tu tá správna orientácia, čiže mínusko je takto od vás, plusko je k sebe alebo teda dozadu. Veľmi dobre sa s týmto viete takto pohrať a to radenie je vďaka tomu veľmi intuitívne, príjemné aj týmto voličom. Aj tak som ja ale radšej používal tieto padla pod volantom. No a teraz vám ale ukážem jednu fičurečku, ktorú má táto Mazda 6, ktorá ma veľmi potešila. Pozrite sa, manuálny režim prevodovky, som na jednotke, tam plný plyn. Obmedzovač. A nepreradí to auto a nepreradíte manuálne vy. Takže je to naozaj taký čistokrvný manuálny režim, že ten automat vám do toho nekecá a viete si tu naplno užiť vďaka tomu športovú jazdu. No a keď si k tomu pripočítame ten nádherný zvukový prejav, ale aj dynamický toho motora, keď on krásne s tými rastúcimi otáčkami rastie aj ten jeho výkon a ten jeho ťah, tak proste o úsmevy na tvári je postarané. Ak máte radi šoferovanie, tak Mazda 6 vám splní všetky vaše chuťky a dynamickú jazdu si v nej tiež užijete, napriek tomu, že je to celkom veľké a ťažké auto. Inak, vzhľadom na to, že tá Mazda 6 je dosť veľká, tak som čakal, že bude aj ťažká, ale v tejto plnej výbave váži 1539 kg, čo je fakt, že úplná pecka. Takže nemáte z toho pocit, že je to nejaký obrovský neohrabaný mamut, ani keď jazdíte nejako športovejšie. Čo vás ale bude tiež určite zaujímať, tak to je spotreba. Pri jazdení po meste som sa dokázal hýbať na úrovni 7,5 litra na 100 km, to bolo v bratislavskej premávke, keď som mal zapnutú klimatizáciu. Keď som išiel po diaľnici 115 km za hodinu, tak tá spotreba sa dlhodobejšie ustalila na úrovni 6,2 litra na 100 km, no a pri diaľničnej 130-ke som dlhodobo dosiahol spotrebu 7,6 litra na 100 km. Akože vzhľadom na to, že tu máme benzínovú atmosférickú 2.5, tak sú to podľa mňa úplne že famózne hodnoty. No a pri diaľničnej 130-ke som na mieste vodiča nameral hluk 68,5 decibelu, čo je nie úplne najnižšia hodnota, ale zároveň to nie je príliš vysoká hlučnosť, takže na palube je celkom ticho a nezdálo sa mi to auto nejako extra hlučné, aj pri dlhých cestách som sa cítil komfortne po tej akustickej stránke. No a pri 130-ke na 6. prevodovom stupni točí motor 2650 otáčok za minútu. Z hľadiska asistenčných systémov je tu systém na upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle, je tu nejaké to krízové brzdenie v meste, čítanie dopravných značiek.
Je tu aj systém na udržanie v jazdnom pruhu, nie len taký ten jednoduchý proti vybočeniu, ktorý vás pri dotknutí čiary vráti späť, ale aj taký pokročilejší, ktorý sa aktivuje tlačidlom na volante. Akurát ten tiež nie je zrovna úplne že pokročilý, lebo on sa snaží síce udržiavať to auto v strede jazdného pruhu, ale chodí dosť tak, že od jednej čiary k druhej, čiže toto by si tiež ešte zišlo trošku vyladiť, ja osobne som to nejako nepoužíval. Čo ma ale ohromne teší, tak to je to, že je tu adaptívny tempomat, ktorý funguje fakt, že super, aj to pribrzďovanie, zrýchľovanie je také veľmi plynulé, nejako nerobí také prudké brzdenia alebo tak. Ale pokiaľ chcete, tak vy si viete cez tento infotainment jedným klikom ten adaptívny tempomat vypnúť a potom tu máte klasický tempomat, ktorý nepoužíva ten radar a nespomaluje na základe ostatných aut. Toto je ohromne super vec, lebo ja osobne napríklad nemám až tak rád tie adaptívne tempomaty, skôr používam ten klasický. A všetky Mazdy túto možnosť majú a nechápem, prečo to neponúkajú aj iní výrobcovia, lebo je to proste fakt, že skvelá vec. Asi pre vás nebude žiadnym prekvapením, keď na záver poviem, že Mazda 6 patrí do mojej subjektívnej top 10 najlepších aut, aké som kedy testoval a zrejme sa to len tak skoro nezmení. Lebo tie základné veci, o ktorých tá Mazda 6 je, teda ten jazdný prejav, to celkové fungovanie auta a tá emócia, ktorá z Mazdy 6 ide, to sú veci, ktoré jednoducho nestarnú a budú rovnako dobré aj o 2, 3 alebo 5 rokov. Takže myslím, že týmto to asi môžeme uzavrieť a tá Mazda 6 mi zázraz potvrdila, že je jedným skvelým autom a to, že je 10 rokov na trhu, absolútne neovplyvňuje to, že ako je dobrá a či je dobrou kúpou. A byť vami a pokiaľ lovíte auto v týchto vodách a nejde vám až tak o tie najmodernejšie technológie, ale skôr o ten jazdný prejav a celkové fungovanie, tak tú Mazdu 6 si určite za mňa choďte vyskúšať, lebo ja som si istý, že z nej budete veľmi milo prekvapení. No a čo sa týka cien, tak základnú 6-ku sedán aktuálne kúpite od 35 760 eur. Pokiaľ by sa vám páčila Mazda 6 20th Anniversary v takejto výbave, akú tu mám dnes ja, tak pripraviť si musíte 46 531 eur. Verím, že v tomto videoceste som vám ukázal všetko, čo ste o Mazde 6 potenciálne chceli vedieť. Ak náhodou máte nejaké ďalšie otázky, tak pokojne sa ich pýtajte dolu v komentároch. No a pokiaľ máte s Mazdou 6 tretej generácie vlastné skúsenosti, tak budem rád, keď sa s nimi tiež podelíte v komentároch a dáte ostatným sledovateľom vedieť, ako tie autá možno fungujú po rokoch a ako ste s nimi spokojní. Sledujte aj sociálne siete Instagram, Facebook a TikTok Dominik Cars. No a buďte naladení, lebo sa vidíme už o týždeň pri ďalšom videoteste. Čaute!